Ak očakávate dieťatko v jesennom alebo zimnom období, bude mu potrebné už do pôrodnice zabezpečiť fusák na prevoz do autosedačky z nemocnice, ale i do hlbokej vaničky na prvé prechádzky. Fusák bezpečne ochráni vaše dieťatko pred chladným, vlhkým a veterným počasím. Poradím vám, ako si správne vybrať fusák podľa veku dieťatka, typu kočíka, ale aj ako sa o fusák správne starať. Ako prvé si ukážeme typy fusákov, ktoré sú v zimnom období vhodné do hlbokých vaničiek. Rozdeľujeme ich podľa dĺžky na 80 cm, 100 cm a fusáky kombi. 80 cm a 100 cm sa nám krásne hodia do hlbokých vaničiek. Vo vaničke máme aktuálne dĺžku 100 cm, takže vidíte, že krásne sa dá uložiť aj táto dĺžka do hlbokej vaničky. Máme tu dva typy zapínaní, buď bočné alebo stredové, pre ľahučké vkladanie a vyberanie dieťatka. Fusáky máme s možnosťou mať s kožušinkami alebo bez kožušiniek. Tie kožušinky sú vo väčšine prípadov odnímateľné. Ako poslednú verziu si ukážeme fusák kombi, ktorý vieme na začiatku skrátiť na 80 cm a po predĺžení spodného dielu ho vieme predĺžiť až na dĺžku 115 cm. Pri fusákoch zo značky Cotton Mose tento spodný diel vieme na začiatku využiť aj ako prebaľovaciu tašku. Nezabudnite, mamičky, aj na seba. Ku každému fusaku vieme krásne doladiť aj zimné rukavičky, ktoré môžu byť buď s kožušinkou alebo bez kožušinky. Ja zo všetkých najviac preferujem systém zapínania na magnety, nakoľko napríklad pri suchých zipsoch sa nám môže stať, že vám rukavička odre rukoveď, čo by bola teda veľká škoda. Ukážeme si teraz typy fusákov, ktoré sú vhodné v zimnom období do športových kočíkov. Tieto fusáky rozdeľujeme na dĺžku 100 až 105 cm alebo fusáky kombi, ktoré majú až 115 cm. Pri 100 cm máme možnosť odopínania buď z boku, alebo máme tu stredové odopínanie a pri týchto fusákoch si treba všímať, či máme možnosť tieto fusáky odopínať zo spodku. Pokiaľ áno, tak tento fusáčik nám vydrží až do veku 3 rokov. Pri fusákoch 100 cm, ktorí nemajú odopínateľné nožičky, tak je tu vek zhruba do 1,5 roka. Pri fusákoch kombi sa nám celá dĺžka predĺží až na 115 cm, takže tieto fusačiky vieme používať do 3, niekedy až do 4 ročkov podľa teda dĺžky dieťatka. V jesennom období vieme do hlbokých vaničiek využiť buď zavinovacie deky, ktoré sú väčšinou teda s kapuckami, fusáky, ktoré majú rozopínanie na stredový zips, alebo fusačky, ktoré majú zapínanie bočné pre ľahučké vkladanie a vyberanie dieťatka z kočíka. Ukážeme si jesenné typy fusákov do športových častí, takže väčšina z nich je buď takýchto dečkových, alebo môžeme mať materiál takýto šušťákový, prípadne býva ešte softshellový. Všetky samozrejme sú impregnované, máme tu možnosť zapínania opäť po bokoch, alebo stredové zapínanie a niektoré fusačiky máme potom aj s reflexnými páskami. V jesennom období vieme do autosedačiek na prevoz z nemocnice využívať fusáky, ktoré sú dečkové a majú rozopínanie buď v strede alebo po bokoch. Samozrejme všetky sú impregnované proti chladu a vetru, alebo takisto vieme používať takéto jesenné a zimné zavinovacie dečky a úplne v chladnom počasí vieme využívať impregnované zimné fusáky, ktoré tiež môžeme otvárať buď z bokov, ale takisto na stredové zapínanie. Takže podľa počasia si pekne viete vybrať, ktorý z fusačíkov vám bude najviac vyhovovať. Prejdeme teraz k starostlivosti o fusáky. Fusáky, ktoré obsahujú duté vlákno, vieme si oprať aj doma,
práčke, na 30-ke, na ručnom praní používame menšie otačky žmýchania a keď fusak vyberieme z práčky, len si ho pekne povyrovnávame a necháme vysušiť na sušiaku. Samozrejme, pred vložením do práčky zapneme všetky zipsy, cvočky, prípadne suché zipsy, pokiaľ by tento fusačik obsahoval. Kožušinky, ktoré sa dajú odňať, tak perieme zvlášť, takže pekne si ich ručne vyperieme, vytrasieme od vody a potom vyfenujeme s fenikom, aby nám zase zostali takto krásne cicuškovské. A čo sa týka perových fusakov, tu by som radšej odporúčila si tento fusačik dať vyčistiť do profesionálnej čistiarne. Ak si chcete ešte o fusačikoch prečítať viac, pripravila som vám na našej stránke bambini.sk blog článok vlastne o fusákoch a pokiaľ vás toto videjko zaujalo, nezabudnite nás naďalej sledovať, prinesieme vám ďalšie tipy a rady.